V tomto videu si spolu ukážeme všetky potrebné kroky pre založenie nového účtu v Mergáde. Najskôr zadáme do prehliadača adresu www.mergado.sk. Na úvodnej stránke Mergáda klikneme na tlačítko Vytvoriť účet. V prihlasovacom formulári vyplníme všetky položky, užívateľské meno, e-mail a heslo a zatrhneme súhlas s obchodnými podmienkami. Po vyplnení položiek klikneme na tlačítko Registrovať. V nasledujúcom formulári pre doplnenie údajov môžeme nastaviť osobné a fakturačné údaje a dĺžku fakturačného obdobia. Po vyplnení všetkých potrebných údajov zvolíme tlačítko Dokončiť. Po úspešnej registrácii Mergado odošle potvrdzovací e-mail pre aktiváciu účtu. Prejdeme do e-mailovej schránky a v potvrdzovacom e-maili klikneme na odkaz. Vďaka tomu sa účet v Mergade aktivuje a môžeme sa do neho prihlásiť.